Bratislave sa zišli riaditelia rozhlasu a televízie z Česka, Maďarska, Poľska a zo Slovenska. V memorande porozumenia deklarovali snahu o lepšiu spoluprácu verejnoprávnych médií krajín V4. Vďaka memorandu budú môcť diváci aj poslucháči spoznať programy, ktoré vysielajú verejnoprávne médiá krajín V4. Ambíciou generálneho riaditeľa RTVS Václava Miku je vytvoriť veľký koprodukčný projekt. Patríme k najmenším televíziám a rozhlasom v našom regióne a sme veľmi otvorení tomu, aby sme vytvorili nejaký projekt, kde budeme participovať. Věříme, že pokud se nám podaří združit prostředky, že bychom mohli dělat nějaké velké projekty, na které jednotlivé televize vůbec nemusí finančně dosáhnout. Tento podpis považujem za najväčší úspech slovenského predsedníctva V4. No a pevne dúfam, že budeme môcť zaviesť aj nové programy, viac propagovať kultúru, jazyk a jednotlivé programy v rámci krajín Vyšehradskej štvorky. Šéfovia médií sa okrem iného dohodli, že budú v jednotlivých krajinách častejšie vysielať aj magazín Kvarteto, ktorý už 15 rokov spoločne pripravujú regionálne televízne štúdiá. Jeho tvorcovia si dnes večer prevezmú medzinárodnú Vyšehradskú cenu. Do dnešného dňa sme odvysielali a pripravili vo všetkých krajinách pod spoločnou zvučkou, viac menej spoločnými témami, viac ako 200 častí tohoto kvarteta. No a v nich mali možnosť vidieť diváci 800 príspevkov, ktoré boli o prírode, o vynikajúcich ľuďoch, o vynálezoch, o krásnych miestach, o tom, čo ich trápi. To, že je ocenené práve Kvarteto, že vlastne v tej veľkej súťaži vyhralo, je pre mňa samozrejme veľkým povzbudením, ale rovnako je pre mňa veľkým povzbudením, že toto memorandum sa podpisuje tu v Bratislave. A práve Bratislava, kde je sídlo Medzinárodného Vyšehradského fondu, sa stala miestom, kam pozvali v rámci rokovania ministrov kultúry krajín V4 aj koordinátorov projektu Kvarteto z Maďarska, Poľska, Českej republiky a z Košického televízneho štúdia. Pojďme Lackovi udělat takovou svinku předloď. Na lodi Žilina bol priestor na zoznámenie s expertmi, ktorí každoročne rozhodujú o udelení Medzinárodnej Vyšehradskej ceny. Nominant je vždy z tej krajiny V4, ktorá je v danom roku predsedníckou. A tak už rok dopredu sa víťazi dozvedia, že pri odovzdávaní predsedníctva na stretnutí ministrov kultúry udelenú cenu prevezmú z rúk ministra kultúry predsedajúcej krajiny. Výletnou loďou, na ktorú nastúpili ministri kultúry krajín V4, sa počas príjemnej plavby po Dunaji dostali na miesto rokovania do Múzea moderného umenia Danubiany. Po slávnostnom podpise ministerky Malgořaty Omilanovskej z Poľska, Petra Hopála z Maďarska, veľvyslankyne Českej republiky na Slovensku Lívie Klausovej, ktorá zastupovala ministerstvo kultúry svojej krajiny, a ministra kultúry a zároveň hostiteľa Mareka Maďariča zo Slovenska, nasledovala krátka prehliadka aktuálnej výstavy v Danubiane. Interiér zdobili fotografie svetoznámeho slovenského fotografa Karola Kálaja. Zaujímavým bol pre hostí nielen zo zahraničia, aj exteriér pod holým nebom. Sochy z rôznych materiálov dotvárali kulisu a počiarkovali názov moderného umenia. Vítajte v areáli Danubiana Molensten Art Museum. Dámy a páni, som veľmi rád, že vás môžem privítať v Bratislave v priestore Múzea Danubiana pri príležitosti rokovania ministrov kultúry krajín V4. Mimochodom, je to 25. stretnutie ministrov kultúry V4, čiže máme také jubileum. Ja osobne som sa zúčastnil viacerých takýchto stretnutí, či to bola Budapešť, Praha, Krakov. Vždy som sa cítil veľmi príjemne, vždy tieto stretnutia boli aj užitočné a verím, že aj pre vás dnešný večer, ako aj zajtrajšie pracovné rokovanie bude príjemné a užitočné.
Tým vrcholom dnešného stretnutia bude práve udelenie Vyšehradskej ceny. Dovoľte, aby som vás v mene hostiteľa dnešného podujatia, ministra kultúry Slovenskej republiky Mareka Maďariča, privítala na tomto oficiálnom odovzdávaní Medzinárodnej Vyšehradskej ceny za rok 2013. Kvarteto je televízny program, ktorý majú možnosť na televíznych obrazovkách v jednotlivých krajinách V4 vidieť v Česku, Maďarsku, Poľsku aj na Slovensku. Má rovnakú zvučku a má jasnú víziu. A to prinášať zaujímavosti danej krajiny a hľadať to, čo nás spája. Dovoľte mi teda, aby som vám predstavila zakladateľov relácie Kvarteto a aj dnešných ocenených, ktorí získavajú Medzinárodnú Vyšehradskú cenu za rok 2013. Ľuba Koľová, RTVS, televízne štúdio Košice, Slovenská republika. Vladimír Štvrtňa, Česká televízia, štúdio Ostrava, Česká republika. Žuža Sári, Medimedia, KFT, Szeged, Maďarsko. A Piotr Socha, TVP Rzeszów, Poľská republika. A Piotr Socha, TVP Rzeszów, Poland. Je pre nás veľkou cťou na tomto mieste skladať tak trošku také veľké skúšky, že robota, ktorú robíme v rámci kvarteta, 200 programov a v nich 800 príspevkov, relácií, vždy na spoločnú tému, ale vždy zo 4 uhlov pohľadu. Nebola márna a ja som veľmi hrdá na to, že RTVS malo tú odvahu a posunulo do nominácie práve túto reláciu, pretože hoci ktorá krajina ju mohla navrhnúť, robíme to rovnocenne všetky, ale boli sme to práve my, ktorí sme verili tejto relácii a ako vidíme, aj sa oplatilo. Všetko sa to začalo v Košiciach v roku 1999 na stretnutí riaditeľov regionálnych televíznych štúdií krajín V4. A ja sa veľmi teším, že do Košíc odniesiem aj túto nádhernú cenu. Ďakujem vám za pozornosť. And I'm looking forward to take over to Košice this beautiful award. V histórii udeľovania Medzinárodnej Vyšehradskej ceny to bolo poprvý raz, čo ju získal televízny program. Hostia mali možnosť nazrieť v krátkej ukážke, ako vyzerá a kto ho tvorí. Na jeseň v roku 1999 sa v Košiciach zišli zástupcovia regionálnych televíznych štúdií národných televízií, aby spolu hovorili aj o aktivitách zameraných na rozvoj cezhraničnej spolupráce medzi regiónmi Českej, Maďarskej, Poľskej a Slovenskej republiky. Jedným z prvých krokov mal byť spoločný transhraničný magazín, ktorý navrhlo televízne štúdio Košice. V lani pri stretnutí v septembri to boli ešte iba úvahy a vyjadrenia predstaviteľov Česka, Poľska, Maďarska, ako aj riaditeľov štúdií v Banskej Bystrici a v Košiciach o tom, že vytvoriť euromagazín krajín Vyšehradskej štvorky je dobrou myšlienkou. V tom sa zhodli jednoznačne. Uplynuli 4 mesiace a prvý magazín už nie je iba úvahou, ale takouto realitou. Odvtedy uplynulo 15 rokov a v magazíne krajín Vyšehradskej štvorky s názvom Kvarteto sme divákom ponúkli takmer 800 príspevkov. Témy boli rozmanité a ich záber mimoriadne široký.
tvorcom kvarteta z Žešova a Krakova, Ostravy a Brna, Miškolca a Segedu, Banskej Bystrice a Košíc sa aj vďaka podpore Medzinárodného vyšehradského fondu podarilo stretávať na rokovaniach vo všetkých 4 krajinách. V Poľsku, Českej republike, Maďarsku a na Slovensku. Tam všade bol aj festival tvorby regionálnych televíznych štúdií s názvom Vyšehradská pečať. Třetí největší město České republiky Ostrava už zdaleka není jen z uhlí a oceli. A i 60 let v něm sídlí studio České televize, vybavené dnes nejmodernější technikou na všech pracovištích, kde vznikají televizní pořady všech žánrů. Od zpravodajství po dokumenty, od výpravných pohádek po velká dramata i pro kina. A již 15 let se spolu s brněnským studiem na polovině českých příspěvků podílí i režijně Vladimír Štvrtňa, jeden z věkově i služebně nejzkušenějších dramaturgů, který rovněž kompletuje pořady do vysílání České televize. Szegedről a napfényvárosából, a festői Tisza folyó partjáról. V Segede, meste slnka na brehu rieky Tisa, už 15 rokov pripravuje reláciu Kvarteto, kolektív tvorcov v televíznom štúdiu Seged. Začali v spolupráci s regionálnym štúdiom Miškolc, divákom predstavovali Dolnú zem i Severné Maďarsko a život obyvateľov v týchto regiónoch. V tomto roku sa štúdio presťahovalo do moderných priestorov, kde vyrábajú národnostné televízne i rozhlasové programy. Žuža Šári, zodpovedná redaktorka za výrobu programu Kvarteto v Maďarsku, získala mnohé ocenenia za magazíny a dokumentárne filmy, na ktorých sa podieľala ako režisérka a redaktorka. Televízia Řešov je jednou zo 16 regionálnych staníc poľskej televízie. Program z Řešova môžu denne sledovať 2 milióny divákov na juhovýchode Poľska. Tu pripravujú poľskú verziu magazínu Kvarteto. V spolupráci s kolegami z Krakova každý mesiac vzniká premiérová časť programu, ktorú vysielajú z regionálnej televízie do celého Poľska. Od začiatku, čiže 15 rokov, má nad všetkým dozor Piotr Socha. O jednotlivé príspevky sa stará editorka Beata Pardel a strihač Grzegorz Jančický. Samozrejme to všetko za pomoci reportérov a kameramanov z Žešova i Krakova, ktorí pripravili bezmála 200 relácií Kvarteta. Druhé najväčšie mesto Slovenska, Košice, sa hrdia nádherným gotickým domom svätej Alžbety, najstarším erbom aj impozantným divadlom na pešej zóne. Od roku 1962 je v tomto meste i televízne štúdio, po Bratislave druhé najväčšie na Slovensku. V ňom tvorcovia pripravujú spravodajstvo, šport, detské programy, publicistiku a hudobné relácie. Už 20 rokov práve v košickom televíznom štúdiu našli svoje zázemie národnostné menšiny a programy pre nich. V tejto redakcii má svoje pevné miesto magazín krajín Vyšehradskej štvorky Kvarteto. Nad programom pre národnostné menšiny i Kvartetom od samotného zrodu drží pevnú ruku a ochranné krídla Ľuba Koľová, autorka, režisérka, šéfka redakcie i koordinátorka Kvarteta za Slovensko.
Rok 2013 bol pre Košice mimoriadny. Stali sa európskym hlavným mestom kultúry. Pre tvorcov relácie Kvarteto bol mimoriadny tiež. Dýcham stále v tom meste. Čo si budú povídati, čo si budú ličiti. Čo si budú povídati, čo ti budú ličiti. Čo si budú povídati, čo ti budú ličiti. Práve za aktivity roka 2013 získalo Kvarteto v roku 2014 Medzinárodnú vyšehradskú cenu, ktorú si koordinátori prevzali v lete roku 2015. Súčasťou stretnutia bol aj koncert, v ktorom účinkovali svetové hlasy zo Slovenska Pavol Bršlík, Adriana Kučerová a Štefan Kocán. Oslepených rázov vstúpim na jej nežnú nôžku. Výklik, pardon, moja drahá, že za chyba stá, nemohol som nôžku zbadať, tak je ona malá. Nemohol som nôžku zbadať, tak je ona malá. Aj po koncerte bol priestor pozrieť si Danubianu alebo zapózovať fotografom aj s oceneniami za Kvarteto. A čo pre tvorcov tento program a ocenenie znamená? Pro Studio Ostrava je to jeden z pořadů, který už 15 let připravuje do vysílání. Byly časy, kdy to pro studio hlavního vedení neznamenalo moc víc. Snad se to trošičku zlepší i díky memorandu ředitelů vyšehradských televizí veřejnoprávních. Ale já bych chtěl říct, že pro mě osobně ta léta a to Kvarteto je něco velice důležitého a je to pro mě kus mého života pracovního, ale i osobního, protože za těch 15 let jsem získal spoustu kontaktů, přátel, dneska můžu říct, když třeba přijedu do Košic, tak se tam cítím skoro jako doma. A protože už moje pracovní éra se chýlí pomaličku ke konci, tak už tak trošičku začínám i jakoby rekapitulovat. A myslím, že kromě těch velkých dokumentů, kterých jsem udělal spousty, Kvarteto patří k věcem, na které jsem svým způsobem hrdý, takže to je pro mě taková radost. Keď sa v Košiciach začalo niečo také, ako je magazín Krajín Vyšehradskej štvorky, tak málo kto dúfal, že prežije až do takého veku, keď by si zaslúžilo občiansky preukaz. Ale prežilo a v podstate podľa môjho názoru potvrdilo svoju životaschopnosť aj tým, že aj keď sa nezaoberá veľkou politikou, ale obyčajnými problémami obyčajných ľudí, tak má čo povedať divákovi. A vďaka tomu, že má čo povedať divákovi, je na obrazovke v Maďarsku, Poľsku, v Českej republike a na Slovensku. A my sme priviedli už 200 takýchto programov na svet prostredníctvom televíznych obrazoviek v týchto 4 krajinách. Tam bolo 800 príspevkov. Ja pevne verím
že toto je len nejaký medzník do dospelosti, pretože kvartet sa má kde vyvíjať a že osloví diváka v lepšom čase, v inej periodicite. V to veríme asi všetci tvorcovia, no a ja s nimi. Pre nás, pre naše štúdio je to obrovská satisfakcia, obrovské ocenenie, že už 15 rokov môžeme pripravovať takýto program. Predovšetkým je to ocenenie Řešova, jedného zo 16 poľských štúdií, ktoré takýto program pripravuje a vysiela. Divákom môžeme ukázať, že tu na severovýchode Poľska sú štúdia Řešov a Krakov, pričom štúdio Řešov je podstatne menšie ako Krakov. Tým viac sme potešení, že tu vzniká program, ktorý je ojedinelý v rámci Vyšehradskej štvorky. Počas tých 15 rokov nie len tí, ktorí program pripravujú, ale aj naši diváci vedia o sebe o mnoho viac. Dozvedeli sa veľa nového o susedoch, o rôznych lokalitách. Neuzavreli sme sa v jednej oblasti života, ale predstavujeme všeličo z našich regiónov, ktoré sú si blízke. Samotní tvorcovia programu sa za 15 rokov zžili do takej miery, napriek striedaniu kameramanov a strihačov, že tvoria pevný kolektív, ktorý si rozumie častokrát lepšie ako tvorcovia programov v jednom štúdiu alebo redakcii. Sme presvedčení, že našim divákom sa táto relácia páči. Dostávame veľa listov, telefonujú nám, píšu maily. Naši diváci vyjadrujú radosť, poďakovanie, že v týchto príspevkoch spoznávajú ľudí z Česka, Slovenska i Poľska a ich problémy z úplne iného pohľadu. Na začiatku tejto spolupráce sa z maďarskej strany podieľalo aj televízne štúdio z Miškolca. V súčasnosti nás teší, že práve televízne štúdio Szeged môže byť súčasťou tohto projektu a môže pripravovať príspevky do relácie Kvarteto. Naši diváci veľmi oceňujú, že sa dozvedia veľa o umelcoch, o rodinách, aj o živote obyčajných ľudí, o významných objavoch a o dôležitých udalostiach. Teší nás, že si obľúbili témy, ktoré vyberáme na pracovných stretnutiach zodpovedných redaktorov tejto relácie. Témy ich zaujímajú a našim cieľom je, aby diváci boli zvedaví, čo sa deje u susedov v širšom regióne a tým sa stávajú tolerantnejší voči ostatným národom. Dnešné ocenenie je určitým spôsobom zadozučinením za to, čo počas 15 rokov robíme. Musím povedať pravdu, že my, koordinátori, to tak trochu berieme ako svoje hobby, ako niečo, do čoho sme vstúpili pred 15 rokmi. Vtedy nám povedali, urobte taký program. My sme to skúsili, hoci s obavami, či sa to podarí, či sa dokážeme dohodnúť, porozumieť, či budeme vedieť spoločne obsahovo aj technicky spolupracovať. V priebehu času sa ukázalo, že to všetko je možné. 15 rokov to dokazuje. A teraz možno alebo už odborníci rozhodli, že čosi také je zaujímavé a vzniklo to bez príkazov ako a čo robiť. Pracujeme podľa vlastného uváženia, na stretnutiach si určujeme témy. Samozrejme, stretnutia sú vďaka podpore z Medzinárodného Vyšehradského fondu a našich regionálnych staníc. Každé ocenenie je veľkou satisfakciou pre tých, ktorí ho tvoria. V súvislosti s tým si myslím, že po návrate do Poľska budem mať dôvod na stretnutie tvorcov kvarteta. Budem sa im chcieť poďakovať a možno to bude aj niečo viac. Pre nás je obrovskou poctou, že ministri kultúry V4 ocenili práve našu reláciu a našu spoluprácu v rámci prípravy relácie Kvarteta. Uznali prácu a úsilie pri výrobe. Snažíme sa, aby relácia bola farebnejšia i kvalitnejšia pri predstavovaní kultúry. A naši ľudia sa navzájom spoznávajú, vznikajú priateľstvá a aj o to nám ide v našich reláciách. Megkedveljék egymást, mert nyilvánvalóan erről van szó ezekben az adásainkban. Myslím si, že to ocenění dnešní bylo příjemné, důstojné a musím říct, že mě potěšilo, i když nejsem přítelem žádných velkých oslav, ale přece jenom je to ocenění naší společné práce a možná to pomůže i vývoji kvarteta do budoucna, myslím v našich
studiích a televizích. Lidí kolem kvarteta. Ti jsou základ toho všeho a bez nadšení takových, jako jsme my dva a Piotr a Žuža a další lidé, třeba, kteří už ani nejsou mezi námi, jako byl třeba Jánoš Jurkovič, již nežijící ředitel Segedského studia, jako je Marta Gajdošíková, která je od začátku vlastně s námi, ať ve funkci ředitelky toho či onoho, tak prostě tito lidé a setkání s nimi, to je pro mě kvartet. Na začiatku každej takejto cesty, na ktorej konci je nejaké ocenenie, musí byť tak trošku taký fanatizmus a viera v to, že to je dobré a prečo by sme nemohli práve toto posunúť ďalej. Takže kde si tam bol začiatok toho, že tá nominácia bola vôbec, že tá nominácia vyšla. Pre mňa je to obrovským zadozučinením, že celá táto práca nebola márna. Ale nie je to zadozučinenie iba pre mňa, pretože poďakujeme sa aj tým ľuďom, ktorí nie sú vidieť na tej obrazovke, nie sú tam, ale sú možno za kamerami, sú v strižniach. My sme ich trošku ukázali teraz aspoň týmto hosťom, ktorí nám odovzdali to ocenenie, ale obyčajný divák ich nevidí, ale bez týchto ľudí by ani kvarteto, ani príspevky neboli, no a tým pádom by neboli ani ocenenia. A ocenenie každého, že robí a že robí dobre, vždycky poteší, motivuje a posunie ďalej.